This is a Jacob. It's me. Look, this is my home. Look at my home. Je Zuzko nasza? Aha, Zuzko, aha, no. Aha. This is my beautiful light. I bardzo cieszymy. And this is my dad. Don't do it like that. Takže toto dneska som vám chcel ukázať môj byt. Ale poďme ešte ďalej. Vidíte tu takú chodbu ako keby. Teraz, keby som sa chcel niečo zahrať, lenže musím počkať na maminu. Tak skúsme ísť zahrať na Xbox. Niečo dokonalého. Aha, áno. Dobre, tak poviem na Kupkovi, no. Áno. Dobre. No, budem sa... Nebojte sa, ja idem hrať na Xboxe. Uvidíte, čo idem hrať. Teraz sa ide natáčať, ide hrať na Xboxe. Za chvíľu mu dojde pamäť. Tablete, no. Mamma mia, no. A ostatní? Aha. Aha. No, áno. No. No. Čo sa stalo? Aha. No. Áno, však teraz som to hovoril, no. Jo, no. Dneska si ideme zahrať Skylanders Superchargers. Ale niekedy som vám ukázal v škole, Paťo. Alebo niekto. To natáča. Bude mať jedno niekedy v decembri, ale neviem, či to už nemám aj voľno. Že to už na nich hodím úplne, že sa vám, vieš. Voláčo, také sa môže. Ale do zrušila, že však už všetko vieme. A už bude jedno stredko, že kde teda budeme rozmýšľať, že ako zdvojnásobiť tržby, vieš. Že do čoho sa teda pustiť a do čoho sa nepustiť. No, takže to uvidíme, čo. Áno, všetko. No. Dobre toto. Takže všetko. Čo, a ty sa ideš natáčať, jak sa hráš Xbox? No, nech ti povie vybrané slová popa. No, dám ti ho, no, sme sa učili už, no, už vedia. A dneska dostali jednotku, ale nemal si už žiacké knižky zo slovenčiny. Iba zošite. Zošite niekde, že mal jednotku zo slovenčiny. Slovenského jazyka. Slovenského jazyka, no. Ja, bolo to z diktátu, z Počkaj, ešte diktátu. mamička ako kovovec, vám volá, čo sa ťa pýta. Čo sa nehraje. Áno, mami?